Škola rodinných financií je projektom sociálno-finančného vzdelávania nadácie pre deti Slovenska. Venujeme sa v ňom aj seniorom, lebo zásadne ovplyvňujú postoje a hodnoty detí a mladých ľudí. Čo to znamená byť na dôchodku? Niekto povie, že to sú už ľudia, ktorí sú nad hrobom. To nie je pravda, oni tu ešte mnohí budú žiť 20 rokov, aj viac. No a za toto obdobie majú rovnaké práva a aj povinnosti, aby sa s tými peniazmi, ktoré sa k ním dostávajú, aby sa vedeli čo najlepšie vysporiadať, ale čo najlepšie si ich užiť. Ak hovoríme o 15 účastníkov a z toho iba 2 vedia, čo je to pravidelne si viesť účtovníctvo alebo evidenciu svojich príjmov aj výdavkov, lebo sú na to zvyknutí, tak to vystihuje asi aj populáciu. Čím ich máme menej, to je naša skupina, tak tým je dôležitejšie, aby sme vedeli, ako s nimi hospodáriť, ako s nimi nakladať. Každú chvíľu človek vidí v televízii tragédie ľudí, ktorí prišli o strechu nad hlavou. Kvôli tomu som tu, aby som vedel, čo môžem, ako môžem ešte niečo ušetriť a výsť z toho, čo máme. Všetkých zaujímala téma osobného rozpočtu, všetkých zaujímala téma, ako komunikovať s finančnou inštitúciou, čo sa týka úverov, pôžičiek aj splátok, ako efektívne sporiť a aj základy investovania, ako sa správať ako zodpovedný spotrebiteľ.